pekne začali vyrastať pod mrakom, takže tá aj vodička len sadnúť. Pári, koľko to je? 6. Ale myslím, že dojem. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa dneska vybral do prírody, troška sa tu pomotať, pozrieť čo je tu nové. Máme dneska taký zamračený deň, aj prší miestami a čo ešte, a hlavne to ochladenie prišlo. To je celkom citeľné, je okolo od 10 stupňov, čo už bolo tak, že na krátke tričko, ale čo sa dá robiť, ale zase aspoň sa tu človek toľko nespotí, keď nie je také teplo. Čo mám dneska na pláne? No, nič prevratného. Minule som v Lidli videl takú polievku v pohári, tak hovorím, že musím ju otestovať a je to držková polievka. Tak som zvedavý, čo to bude. Ešte som to tam nevidel, tak možno to majú všade v Lidli alebo či len u nás, neviem. Tak hovorím, som si taký kotlíček minule kúpil len tak, že to bude zaujímavo vyzerať na videu, že sa to tam, je to určené ako na servírovanie, také
zaujímavé. Ale hovorím, ja to využijem. Šupnem tam tuhý lieh a bude sa dať na tom aj variť, spravím z toho nejaký varič. A náhore ideálne. Však to všetko uvidíte v tomto videu, takisto si ho nechajte ujsť. Ako môžete vidieť, tak pekne začali vyrastať smrekové výhonky, takže paráda. Tie sú plné vitamínu C, dá sa z nich spraviť perfektný sirup, čajík, dobrý. Tieto čerstvé sú fakt, robím si aj z takéhoto smreku, ale keď sú tieto čerstvúčké, tak tu keď ochutnáte, to je úplne kyselé. Sú plné vitamínu C, takže čajík je z toho perfektný sirup. A ja si asi keď pôjdem na spiatočnej ceste natrhám a spravím si z nich takú kvasenú limonádu. No, paráda. Takže ja sa pomaličky presuniem do lesa, kde pôjdem ochutnať tú polievečku, ten kotlík si ukážeme a tak. Ale ešte som sa tu zdržal, lebo ja takto, čo väčšinou nevidíte, tak ešte som si fotil nejaké tie bylinky, rastlinky, nejaké, vždy keď ma niečo zaujíma, čo ešte nepoznám, tak si to vždy odfotím a doma si človek o tom snaží niečo naštudovať, nájsť čo to je. Lebo človek by to chcel, aby si to všetko dokázal o tých bylinkách a všetko možné natrepať do hlavy, ale ono to nie je také jednoduché všetko si pamätať a tak človek, ako ja hovorím, celý život sa učíme a ja sa to takto snažím, no. Takže aj to tu človek robí, ale keby robím video len na to, že jak hľadáme nejaké rastlinky, tak to by asi ľudí moc nezaujímajú, čo je smutnejšie, ale snažím sa to aspoň tak nejako zakomponovať do toho videa, keď niečo zaujímavé nájdem ako toto, že teraz rastie tieto čerstvé smrekové výhonky, takže to je paráda. Hovorím, ja si natrhám a skúsim si doma z toho spraviť tú limonádu. Aj čajík, aj všeličo, jak ešte stihnem z tých čerstvých, tak na budúce, jak pôjdem nejaký čajík, si možno z toho spravím. Neviem, tu v prírode je stále veľa možností, len nie vždy všetko človek stihne, lebo za chvíľku buď niečo odkvitne, alebo proste stále sa to mení, ale vždy je tu čo nájsť, tak pôjdeme do toho lesa. Ja som sa presunul do toho lesa, ten samozrejme je pod mrakom, takže je tu tak tmavšie troška. Pôjdem si nájsť nejaké to miestečko, kde by som si vyťahol ten varič a kotlík, ja si z toho spravím varič, ma to tak napadlo, keď som to videl, že to môže byť zaujímavé na také relaxačné veci, a keď človek má chce len niečo
ukázať nejakú tú polievku. Tak ja som sám zvedavý, čo to bude zač. Hovorím, našiel som to v Lidli. Je to nejaká slovenská držková polievka. Poctivý gazda, tak uvidíme, či ten poctivý gazda je skutočne poctivý a bude to sa dať jesť. A preto rád títo držkové, lebo doma Peťa to nedáva, čiže ja moc vo veľkom, ja to milujem, ale Peťa to nemá rád, tak väčšinou sa to snažím riešiť takýmito, že si to kúpim, alebo len tak malinko si uvarím pre seba, no. Tak vždycky ma to, no a rád skúšam nové veci, takže som zvedavý, že ako to bude chutiť. Ako vidíte, je tu nádherné, už sa to tu zelená. Milujem to, keď je to takto všetko tak huste zarastené, ešte to len všetko začína. Bude to samozrejme pokračovať. Všetko nám tu pekne sa už zazelenalo, čiže parádička. No, ja pôjdem si nájsť nejaké to miestečko tuto v lese, poznám tu takú skalu, tak možno tam si to ohrejeme, len je všetko také mokré tu teraz. Tu niekde vyviera tá aj vodička, len stíha to dosť vsakovať všetko do zeme, čiže ale vidno, že je to tu mokré a že odtiaľ to niekde chcelo by to možno troška vykopať vyššie, aby sme videli, no. Niekedy to možno skúsim troška hĺbšie prekopať a že možno by to vyššie tieklo a urobiť tu nejakú studničku, no. Veľa sa človek len nemá toľko na všetko toho času, keď človek musí tráviť aj čas v tom civilizovanom svete. Aj dneska som musel ísť, chcel som si skúpiť chlieb a tej držkovej, že si dám, keď už budem testovať, a hovorím, tam je ľudí a ľudí. Som sa nevedel dočkať, keď odtiaľ vypadne, nemohol som sa tlačenica v tých obchodoch, no ja to neznášam, ale keď človek občas aj čo si potrebuje, tak nič sa nedá robiť, ale hrozné. Potom som si na to spomenul na jedného Angličana, ktorý mal už, jak sa to povie, dosť tohoto hektického života a všetkého a rozhodol sa, že pôjde žiť do hôr ako koza. Počujete, dobre, volali ho kozí muž a on si vlastne takto chcel od všetkého oddychnúť a on si niečo, normálne aj protézy, dal, aby mohol chodiť po štyroch, ešte aj nejaký špeciálny vak mal, kde si vlastne tú trávu, keď sa akože pasol, že mu to nejako pomelo, alebo čo ja viem, a potom mohol nejakú tú šťavu z toho len piť z tej trávy. No proste, mnohí si mysleli, že je to blázon, ale tak človeku niekedy, keby si zobere, že sa vypne od všetkého, že žiadne starosti nemusíte rozmýšľať, čo teraz treba zaplatiť, či bude na to peniaze a takto. Však to mnoho ľudí pozná a stresy a tak. Ale tiež zistil, že aj tí kozy tam majú určitú hierarchiu, čiže
neboli vždy na neho priateľské zo začiatku, potom sa s nimi aj viacej spriatelil, ale je to taký zaujímavý príbeh, ale aspoň mal svoju životnú skúsenosť. Troška sa napijem. Pôjdem si vybrať veci odtiaľto. Pôjdem na tú polievečku. Tak som rozmýšľal, no neviem, že či by ma zrovna bavilo byť ako tá koza. To asi moc nie, ale takto niečo iné, pričom by bol človek stále v tej prírode, tak je to veľmi zaujímavá výzva. No, hovorím, no, kedysi môj prady, kedysi ľudia trávili o mnoho, vlastne príroda bola náš domov, no. Takže trávili sme tam o mnoho viacej času a teraz je to taký ten únik pred tým vlastne, kde sme si začali v tej prírode budovať mestá, dedinky a tam sme sa všetci presťahovali a teraz mnoho ľudí sa snaží utiecť do tej prírody, hlavne aby zas utieklo odtiaľ a my sa v podstate vraciame troška domov. Rozložím si tu aspoň takúto plachtu, kde si dám batoh, lebo je to tu, ako som povedal, premoknuté, a kde si človek potom môže aj na chvíľku sadnúť. Keď bude potrebovať. Niečo pod zadok. No, to je super prírodná stolička. Tak si pomaličky predstavíme tu polievečku, čo to je. Tak toto je v takomto pohári, koľko to je, 650 gramov. Dá sa povedať nejaký 7 decový pohár asi.
Takže tak. Nejaký poctivý gazda. Vyrobené na Slovensku. Moderné spracovanie, tradičná chuť. No takto som zvedavý, či bude chutiť tradične táto polievka. No, čo to tam je? Zložené hovädzie držky, bravčové kože, cibula, zemiakový škrob, repkový olej, zmesi, paprika, čierne korenie, nič také. No. Rastlinný tuk, neviem prečo tam je použitý palmový. Ja neviem, či poctiví gazdovia používali na Slovensku palmový tuk. Tak ale dá sa povedať, že to je taký ten najpoužívanejší bohužiaľ na svete. Takže uvidíme, ako bude chuť, ako to bude vyzerať. Takže tak, aby som to nerozbil skôr, jak to pôjdem. Tuto vidíte tento, jak som ja vymyslel ten kotlík. To je vlastne na sviečku a také si dáte zohrievať a máte to stále teplé. Vlastne vyzerá to takto. Ale ja som si to vymyslel tak, že si tam dám tuhý lieh. Tu mám varič len totálne v vode, tak si dám iba tuto, aby sa mi toto nepoškodilo. Šupnem si tam toto. Tu si dám tabletku tuhého liehu a skúsim si to prihriať na tom. Takže som sám zvedavý, ako tento môj nápad bude fungovať, lebo sa mi to veľmi páčilo toto, taká vecička. Nie je to až také moc praktická, však zase ono to moc toho miesta nezabere, lebo je to taká tyčka len. Ale aj ten kotlík sa mi to ľúbi, ak to vyzerá, takže uvidíme, ale bude to taká držková z kotlíka. Tak ja to tu už mám prichystané. Pôjdem si potom dať po to tu tabletku toho liehu. Uvidíme, ako to bude fungovať tento môj nápad. No. Neviem, či by bolo dobré aj nejaké závetrie, jak by nám fúkalo. Či by sme toto mohli využiť, či nám to troška pomôže. Aspoň z nejakej strany. Jak by fúkalo. A možno čo si to pomôže tomu. No, však som zvedavý. Pôjdeme si otvoriť túto polievku, ako to bude vyzerať. Pôjdeme na to, no. Sám som zvedavý, ako bude chutiť. No, uvidím sám, čo to bude zať. Skúsime to spolu otvoriť tuto. Čo to je zač? Vonia to ako držková. Ja. Tam je nejaká tá... Ale to je husté. No. Musím si to asi dať sem do tohoto, aby som to nevykydol, kde by mi to tu troška držalo. Ale to je dobre, je to husté.
To je huspenina. Ja. Však držiek tu vyzerá, že čosi je tu. Fajne tých držiek. Uvidíme, jak to bude, keď sa to roztopí. Plný kotlík, jak sa dá povedať. Zapálime si tento tuhý lieh. No, uvidíme, či sa nám to podarí zohriať na tomto kotlíku, jak som to vymyslel, či to bude možné. Teória by mohla byť správna. Sa mi to začína topiť. Už to vyzerá ako lepšia konzistencia. Takže kotlík funguje na takéto. Troška zmena. Tento varič na tuhý lieh. Teda tablety varič som si urobil ja. Sa mi to strašne ľúbilo, jak to vyzerá. No. Uvidíme, či nám bude stačiť jedna tabletka, či pridáme potom. Takže pekný smaltový kotlík a varič na tuhý lieh. No, pridám ešte jednu tabletku. Nech sa mi to poriadne prehreje. Ale myslím, že to dobre funguje. Ako vidíte, polievečka už je fajne zohriatá. Rozmýšľam, že či pridám ešte, ale nechcem môcť ešte testovať, iba ešte kľudne môžem jednu tú tabletku minúť. Nie, už to mám z krku, nech je taká vriaca, lebo je celkom aj kosa dneskam, takže nech sa mi to pekne hreje. Au, sviňa. Nech sa to chytí.
Takže čo vravíte na tento môj nový kotlík, čo som si vymyslel, hovorím. Toto je z variča, aj ten spodok som tam dal, nech sa to neničí. Jak by sa to, no aby to zbytočne nehorelo. Toto je varič určený na tuhý lieh, len to sa tak poskladá do takého štvorčeka. Ja som to využil, že keď bude človek chceť, tak si spraví takéto varenie v tom kotlíku. Občas rád mením aj tí variče, že nie furt buď plynový, však dá sa aj všelijaké sú možnosti tých varičov, mám ich strašne veľa, takže občas je to dobre vymeniť podľa situácie, keď sa človek neponáhla, má veget, tak prečo si neurobiť niečo také zaujímavé. A jak som hovoril, tento kotlík, hovorím, že ja si z toho spravím príležitostný varič a bude to tak zaujímavo vyzerať v tom videu taký kotlíček, keď budem niekedy niečo testovať alebo takéto. Čiže je to, myslím si, že je to paráda. No nič, ja si to poriadne zohrejem. Ukážem vám ešte nejaký zblízka záber, že koľko tam bolo tých držiek a takto v tom kotlíku. A ja som úplne nadšený z toho kotlíka. Ja mám z toho radosť. A pritom to ani neviem, či som za to dal, ani do 10 eur to stálo. To je taký, čo sa dáva normálne v reštauráciách, že by ste sa, alebo doma, že si dáte po to sviečku a udržie vám to tú teplotu. Tak ja som si z toho vymyslel takéto niečo, hovorím. Prečo nie? Drží to a takýto mini kotlíček si myslím, že neurazí. Tak aby ste videli, že či je tam aj nejaká tá držka. Ja som normálne prekvapený, že fakt je tam tých držiek poriadne celkom, takže samozrejme tá polievka nebola lacná, tak čo sa dobre, skoro 5 eur vyšla, ale držiek je tam fajne. No mne nič nezostáva, teda poďme to ochutnať. Som zvedavý, čo to bude zač.
rozmýšľam, ako to budem jesť. Si to nejako otočím. Nechcem to vykydnúť. Som si to všetko tu nezašpinil. No. Či z tejto strany. Môžeme aj po polievečku. Ako mne chutí. Môže byť. Poctivý gazda nesklamal. Keď sa k tomu dá fajný chlebík. Je taká, tak aká má byť, taká pikantná tá držková. Ani nie extrém, ale ja z toho kotlíka, no, keby si to otočím troška inak, ale nechce sa mi s tým moc hýbať. A viete, že v prírode je náročné udržať nejakú tú rovnováhu. Dobre, ja som s tým spokojný. Aj s tým kotlíkom sa mi to podarilo ohriať tak presne, jak som si to predstavoval, tak sa mi to aj podarilo, takže ja som rád tomu kotlíku smaltovému. Je to taký zaujímavý dizajnový doplnok. Predsa z toho kotlíka to troška inak chutí. Ja som rád, že sa ho podarilo využiť aj v prírode. No je dosť bohato. A z toho kotlíka to fakt mi chutí. No, ja si to idem, priatelia, vychutnávať a potom sa ešte ozvem. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia. Keď ma chytia, budem väzeň, nezaplače za mnou žiaden. Keď ma chytia, budem väzeň, nezaplače za mnou žiaden. Nezaplače otec, mati, ani moji kamaráti. Nezaplače otec, mati, ani moji kamaráti.
Nahádzal som si tam ten chlebík, čo mám na dne tej polievečky, nech to ešte dojem. Aby nič neostalo na zmar. No. Mi zabehlo. No. No, to sa stáva sem tam. Fajný kotlík. No, dneska zase, jak som hovoril, zmenil som troška, dali sme to na tom tuhom variči, na ten tuhý, tí tabletky. Oni ma zase majú svoju výhodu, hlavne aj v zime. Lebo napríklad taký plynový varič, pokiaľ nemáte špeciálnu zimnú zmes, tak už stráca silu, že slabunko ohrieva, keď je plynový varič. A zase tieto tabletky na tuhý lieh, tie horia stále rovnako, či mrzne alebo nie. Čiže tam nestráca to výkon. Hovorím, veľa všetkých možných varičov sa dá využívať v prírode. Každý je s niečím špecifický, každý má svoje mínusy, plusy. A človek, keď si idem takto, hlavne že oddychnúť, tak rád to občas zmením, že na zase nejakom inom. Či už na tuhý lieh, tekutý lieh, či na ohni si človek niečo uvarí, alebo na tom plynovom. Potom sú aj benzínové, to sú drahšie vecičky, ale to sú tiež do takých extrémnych podmienok, lebo tie tiež horia aj v extrémnych minusových teplotách. Troška si to musím aj očistiť v rámci možností, ako sa mi dá. A pôjdem si to pomaličky pobaliť. Už mi to aj poprcháva, ale milujem takýto dážď tej prírode. To úžasné. Vždy ma to dobíja tou energiou. To je všetko červené. Z tej držkovej. Tam je paprika. Aspoň troška. Si to premijem tento kotlíček. Myslím, že obstál. Tak som hovorím, není to určené do prírody, ale človek dostane rôzne inšpirácie a hlavne je rozdiel, keď vám chce človek niečo zaujímavé to videjko ukázať. Dá sa všeličo vymysleť, aby si ten pobyt človek užil tak, ako to má rád. Niečo si vymysleť,
čo ho baví. Každého baví niečo iné. Ja proste som rád len, že som v prírode. Že len človek je tu a to ma naplňa. Že môžem tú prírodu pozorovať, skúmať, inšpirovať sa z nej. Takže tu máme tento varič ešte. Výhoda, že tohoto tuhého liehu, že neostáva skoro žiadny odpad z toho. Čiže paráda. No. Niekedy zas rozmýšľam, že mám veľa všelijakých tých varičov, že spravíme aj také video, že na čom zase variť v prírode, na vyššie časti. Jedne bude, dajme tomu, plynové, potom môžeme na drevo, čo používam nejaké drievkače, potom na tuhý lieh, na tekutý lieh, alebo aj tam sú rozdielne. No, uvidím. Toľko nápadov, ale keby mám toľko času. Takže ja som si už, priatelia, veci pobalil a idem cez les už pomaličky domov. Začína mi aj poprškávať, tak to už celú dobu tak jemný dáždik stále. A idem si ešte, tam sa zastavím a natrhám si tých smrekových výhonkov a doma budem zase si niečo vyrábať, keď budem mať čas, chcem si buď tú limonádu alebo také niečo, no. Na čajík si spravím aj doma, keď budem mať chuť teraz. Ešte si zoberiem aj kúsok toho lesa domov, nech si to ešte vychutnám a možno 5-ke spravím nejaký čajík tiež z takýchto čerstvých smrekových výhonkov. No, tak ja pomaličky idem a idem si to ešte natrhať. Mám tu takéto vecko, ale je to plastové, není to ideálne, ale našťastie je chladno a budem to mať otvorené. Takže priatelia, už tu dosť fúka, neviem, či ma bude počuť, alebo už aj prší, tak ja pomaličky už idem, nazbieral som si na vlastnú potrebu a pomaličky idem už domov. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Hovorím, fúka tu strašne, tak neviem, či to bude počuť. Dobre, asi nie. A snáď ste si to dneska mužili, to videjko. Bolo to niečo zaujímavé. Ten kotlík, ja som s ním bol rád. A využijeme zas do budúcna.
Takže budem rád, priatelia, za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak tam odte odbera. My sa potom vidíme na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute! Povedzte moje